Dobrý deň, moje meno je Mária Kramplová a som bývalým koordinátorom projektu Duo Stars. Vývoj hospodárskej situácii v Dolnom Rakúsku a Trnavskom samosprávnom kraji k roku 2008 ukázal, že pokiaľ oba tieto regióny si chcú udržať ekonomickú konkurencieschopnosť, je nevyhnutné hľadať nové nástroje, respektíve vytvoriť si nové nástroje, na základe ktorých by mohli podporovať rozvoj kvalitného investičného, podnikateľského, respektíve inovačného prostredia. Cieľom projektu Duo Stars, ktorý už od začiatku mal ambíciu stať sa pilotným projektom, bolo vytvorenie podmienok na rozvoj hospodárskeho a priemyselného prostredia na území oboch regiónov. Aktivity projektu Duo Stars boli v prvom rade zamerané na otvorenie podmienok pre koordináciu a komunikáciu medzi partnermi, ktorí sa zúčastňujú na hospodárskom a politickom živote oboch regiónov. Ďalšou veľmi dôležitou aktivitou bolo vytvorenie platformy pre odbornú diskusiu všetkých aktérov participujúcich na hospodárskom živote oboch regiónov. A v neposlednom rade aktivity projektu smerovali ku všetkým podnikateľským subjektom, ktorí by mohli potenciálne spolupracovať či už v oblasti obchodu alebo investícií, respektíve mohli by byť vytvorené aj podmienky pre zapojenie nadnárodných subjektov. Mojou hlavnou úlohou ako koordinátorky projektu bolo vytvárať prostredie pre komunikáciu a koordináciu aktivít medzi partnermi projektu, či už slovenskými alebo rakúskymi, alebo aj všetkými zúčastnenými subjektami, či už s podnikateľmi, podnikateľskými záujmovými združeniami, vzdelávacími inštitúciami. Ďalej som poskytovala priestor pre spoluprácu s externým koordinátorom projektu, pánom Marianom Letovancom. Takisto som zabezpečovala komunikáciu s jednotným technickým sekretariátom vo Viedni. Bolo mi cťou reprezentovať projekt Duo Stars na medzinárodnom kontraktačnom veľtrhu Midest v Paríži v roku 2011. A takisto som prezentovala projekt na medzinárodnej úrovni členom Európskeho výboru regiónov a takisto aj na ďalších podujatiach na regionálnej i medzinárodnej úrovni.